len čo sem do kresla sedel. Jako scéna hned sem zbledel, strašné kléště držal v dlani, a že kde ste zamestnaný. OSP je štátny podnik, ja sem tam iba robotný. Na ONV mám však brata, a to sa už hádam ráta. Keď sa zub bolí, zubárovi utekaj, všetko nehaj, tak na penášky nekúkaj. Zuby sú treba, nahryzený chleba, flašku ber, taká je obyčaj. Ahoj, Bukasový masív zdraví všetkých záhorákov aj cespolných. Tešíme sa na vás 15. až 17. augusta na Záhoracký Amplak festivale na Kunovskej priehrade.